Súčasťou holíckych vianočných dní sú každoročne silvestrovské oslavy spojené s vítaním nového roka. Z dôvodu prebiehajúcej rekonštrukcie objektu tabačiarne i rekonštrukcie časti zámockých valov sa tentoraz uskutočnili na námestí Mieru. Holíčania sa tu stretli na novoročných oslavách v piatok 1. januára o 17. hodine, kedy začal oficiálny program. Mesto Holíč sa pre túto zmenu rozhodlo aj z dôvodu, aby sa na tradičnom vítaní nového roka mohli zúčastniť a vychutnať si slávnostnú atmosféru aj tí menší. Predovšetkým deti, ale aj ostatných účastníkov vítal maskot Olaf, s ktorým sa mohli spoločne zabaviť, zaspievať i zatancovať. Janičky, Janičky, dopadal do hlas, Ježiško maličký a či Mikuláš. Hej, Janičky, Janičky, dopadal do hlas, Ježiško maličký a či Mikuláš. No, výborne. Na meste postupne ovládla hudba a spev, ale tiež vôňa novoročnej kapustnice. Pripravili ju organizátori z oddelenia kultúry a športu so spoločnosťou SMM Holíč, ktorým s obsluhou pomohli členky folklórneho súboru Valša. Stovky návštevníkov zhromaždených v centre mesta prišiel privítať a odovzdať novoročné pozdravy a blahopriania primátor Zdenko Čambal. V príhovore zároveň pripomenul deň vzniku samostatnej Slovenskej republiky, ktorá 1. januára oslávila svoje 23. výročie. Dovolte mi, aby som nielen v mene svojom, ale celého mesta Holíč a jeho poslancov vám zavinšoval do nového roku 2016. Veľa zdravia, trpezlivosti, spolupatričnosti, lásky a hlavne ľudskosti. Tá nám v tom 2015, nie hovorím tu v Holíči, ale vo svete chýbala. Takže nech ľudskosť je tým fenoménom v roku 2016. A dámy páni, keďže 1. januára 1993 vznikla samostatná Slovenská republika, dovolte mi, aby som pripomenul aj tento historický okamih v novodobých dejinách Slovenska a dnes sme si tu u nás v Holíči na námestí Mieru taktiež pripomenuli 23. výročie vzniku samostatnej Slovenskej republiky. Po primátorovom príhovore a štátnej hymne zraky prítomných upútalo priamo nad ich hlavami pestrofarebné predstavenie, slávnostný ohňostroj umocnený sprievodnou hudbou. Hovorí sa, že ako na nový rok, tak po celý rok. Poprajme si teda, aby sme prežívali radosť, pohodu a príjemné chvíle i počas všetkých tohtoročných 366 dní, aby sme mali dostatok aj toho najcennejšieho zdravia.